Orlie pero bývalo vždy znakom odvážnych. Kedysi dávno bola préria tiahnúca sa po samé úpätie skalistých hôr štedrá k svojim synom, Indiánom. Na trávnatých šíravách zvlnených od obzoru po obzor sa pásli obrovské čriedy bizónov a vábili indiánskych poľovníkov. V riekach čistých ako slza bývalo toľko rýb, že sa neraz zdalo, ako by tam voda vrela a člny len horko ťažko preplávali medzi nimi. No nie len voda, ale i vysoká obloha dávala ľuďom mnohé dary. A na tento svet indiánskych poľovníkov sa večne usmievalo indiánske slnko. Ako každý indiánsky chlapec, aj Orlie Pierko vždy túžil po veľkom dobrodružstve. Lenže slnečný deň sa míňal a všade bolo ticho i zriedkavý pokoj. Čo ako pozorne sa obzeral i načúval, počul iba veselý štebot vtáčikov a bzukot čmeliakov ho napokon divne uspal. Zrazu sa Orlie Pierko strhol na poplach. Nebezpečenstvo. Niekde blízko hrozí veľké nebezpečenstvo. Odvážny indián nikdy neváha priskočiť na pomoc. Šíp trafil, ako by ho vystrelil najlepší poľovník. Šťastná hus sa chcela odvďačiť záchrancovi a splniť mu tajné želanie. Zďaleka sa blíži kamarátka Hviezdička. Neverí vlastným očiam, nevládze ich otrhnúť od oblohy. Zrazu si indiánik na krídlach divej husy prichodil byť pánom oblohy. Poďme vyššie, ešte vyššie. Chcem dnes zaletieť k slncu a vidieť zblízka jeho milú, vždy usmiatú tvár, posmeľoval hus. Slniečko zazrelo smelé Orlie Pierko a preľaklo sa. Veď sa spáli na uhol, keď sa ešte väčšmi priblíži. Chytro zastrelo tvár a zlaté lúče zahalilo do tmavého závoja. Orlie Pierko sa preľakol. Čo som to len spravil? Slniečko, prosím ťa, nehnevaj sa. Veď ja som nič zlé nechcel. Hrôza sa zmocnila všetkého živého na prérii.
Iba starý náčelník zachoval pokoj. Dávno tomu, čo raz zažil, ako sa jasný deň premenil na noc. A teraz dobre tušil, že bubnovanie už čo chvíľa ohlási radosnú novinu. Slnce zhadzuje čierny závoj zatmenia. Všetci sa tešili zo slniečka. Orlie pierko bol v hviezdičkyných očiach veľkým hrdinom. Nahneval slnce a ono mu zas odpustilo. To veru nikto iný nedokázal. A slniečko sa iba šibalsky usmievalo, kým sa nepobralo spať za vysokú hradbu hôr.